ani čítanie, vieš, ale prosím vás. To ma úplne vykolali, jebem na to. Strašne mám rád malé deti. Pijeme? No a... Počkaj, na ešte telefonuje, či len... Tak drží telefon pri júku. Zaspal. Neviem, podľa mňa už zaspal. Poskladal som sa s jedným homosexuál. Easy, bože, to je taká ľahká hračec. Ste mi nemohli vybrať nejaký Dark Souls, alebo tak. Zomrem, do piči, do piči! Mám 26 HP, nie! Jebe! To je taká ľahká hračec. Ja som čakal, že vieš, keď bol ten Thanos, že keď za ňou hráš napríklad 5 minút, tak sa ti odokne abilita, že... OK, berem späť. Dobre, mám bana si do piče. Proste túto hru nikto nehrá, nikde. Poď, prešuvať event. Medzi vlakmi. Do čo? Ja už som. Čo ti jebe ten rad? Ford, kamo. Ford, dvajem. Ale do piče. TERTOS! Nespadnem. Nie. Jebe ti. Budem možná podľať. Aha. Au. Dobre, mám 7 HP, idem na to. Altanok. Ste si nenalejovali dvere, či čo? Čo mám to je? To je ako keď na keške? Otváraš dvere dookola. Ty zasádeš jebačko.